celé to tu pripomína praktiky gestapa. Ľudia vo väzbe páchajú údajné samovraždy. Držia ich tam ako prašivých psov a keď ich niektorých pustia z cely, tak vyzerajú, ako by vyšli z koncentračného tábora. A nie, toto nie je Nemecko v roku 1941. Niekedy si pripadá ako v nejakom béčkovo-mafiánskom filme. Zločinec, ktorý si vymyslel krivé obvinenia na Milana Lučanského, spáchal samovraždu. Čo sa to pre Boha na Slovensku deje? František Bém, ktorý bol typický kajúcník, podľahne gestapackému tlaku a očierni všetkých naokolo, aby nemusel srať krv ako lajomáko. Ako lajomáko. Na oplátku dostane slobodu a užíva si svoj majetok. Milan Lučanský, kým ešte žil, žiadal konfrontáciu s Bémom, pretože vedel, že jeho obvinenia sú len vynútené lži. Nedočkal sa. Potkol sa o papuču, samovylúpol si oko, povymetali s ním všetky cely v krajine a nakoniec ho našli mŕtvého na cele. Kľúčový svedok v jeho prípade sa takisto našiel mŕtvy. Pár týždňov po Milanovi Lučanskom. Povedzte, ako vám to pripadá? Zahladzuje niekto hore stopy z vykonštruovaného obvinenia, kvôli ktorému zomrel hrdina. Museli byť obaja omlčaní. Prepáčte, ale to takto má fungovať spravodlivosť v civilizovanej krajine, lebo mne to pripadá skôr ako štátny teror. Najskôr strčia bývalých policajných prezidentov na samotku, kde ich držia celé mesiace a trýznia ich. Popri tom vrieskajú, nech opozícia šúcha nohami, že si prídu aj po nich. Ľudí posielajú do mučiarní na základe vykonštruovaných výpovedí tzv. Kajúcnikov. A potom sa odrazu kajúcnici nájdu za samovraždení. A my sa ideme tváriť, že boli len nešťastne zalúbení. To ako vážne? Nevieme, prečo spáchal František Bém samovraždu. Výčitky svedomia, vyhrážky prepadnutia majetku, vyhrážky voči rodine, psychické trýznenie. Nevieme, kto ho prinútil k krivému svedectvu. František Bém si zobral svoje tajomstvá do hrobu a niekomu to vyhovuje. Jedno ale vieme isto. Celé to tu pripomína praktiky gestapa. Ľudia vo väzbe páchajú údajné samovraždy. Generál Milan Lučanský bol dohnaný k smrti. Ten, koho využili na to, aby ho do väzby strčili, už takisto nežije. Iní režimoví udávači si behajú po slobode a užívajú majetok. Sú v ohrození aj ďalší. Koľko čudných samovrážd ešte Slovensko čaká? Situácia sa im vymyká z rúk. Rozpútali tu jatky ako na bitúnku. Do čela špeciálnej prokuratúry poslali svojho človeka, ktorého úlohou je pozatvárať celú opozíciu a vidí to každý. V Európe už krútia hlavou, čo sa to na Slovensku deje. František Bém môže za smrť Milana Lučanského. Hrdinu, ktorý nasadzoval svoj život za to, aby Slovensko zbavil mafie, nevinného otca rodiny, dobrého človeka. Možno si niekto povie, karma. Mňa však ďaleko viac trápi, čo sa to na Slovensku deje. Keby vládu riadila mafia, nevyzeralo by to inak. Zastavme ich, bratia.